toto som sa vlastne chcel ešte spýtať, že k tým obradom, alebo čo, ne obradom, ale takým tým tradičným nejakým veciam, že či vôbec akože napríklad, keď my teraz urobíme kapusnicu a zapalíme nejaký oheň, že vlastne není to niečo riadené, že či to vôbec má nejaký zmysel, alebo je to len tak, Ale čo by, keď budete mať pohodu, má to zmysel. Ako nechcem povedať, tie obrady majú význam aj zmysel, len nepustíte, aby ju ich viedol hocikto. Hej? Ak viete, čo chcete, ak máte jasný úmysel, treba si, to je jedna z vecí, hej, tak to proste, keď niečo v úvodzovkách dávam príkaz, ja musím vedieť, ako to má vyzerať, ako chcem, hej. Nie, že to nechcem, hej, lebo nechcem to, ale to neznamená, že automaticky sa splní to, čo ja chcem, lebo to, čo nechcem, môže sa ukázať druhá, tretia, piata. Čiže treba sa naučiť nie kritizovať, že je to zle, ale čo chcem ja urobiť, hej. Čiže ak máte pohodu, ak to chcete oslaviť, ak viete, že je to kvôli slnovratu, je to tak a tak, ale pokiaľ chcete robiť nejaké programy, tak to vás upozorňujem, to viem od kozákov, oproti tým ostatným sviatkom, zimný deň Perúna, ten bude 11. okolo 11. januára, letný deň Perúna a Kupala a letný slnovrat, keď už je aj ten slova, teda Horus, hej, tak tie trvajú plus minus 7 dní, tak slnovraty, zimný letný slnovrat je tá špecifika, že ten dávka energie, hoci sa môže pripravovať pred a ešte môže doznievať potom, ale hlavný tok je presne ten astronomický prechod plus minus nejakých 15-20 minút, hej. Čiže keď chcete programovať, treba sa sústrediť na to. Ale oni potrebujú to dlhodobo programovať, aby to mal každý v mozgoch, aby to tomu chodilo porozumieť aj v tom okamihu. Hej, a vlastne to sú tie jemné technológie, hej, ktoré si málo kto uvedomuje. Čiže nič nie je zlé na obradoch, dokonca sú aj dobré ich robiť. Otázka je, koho púšťate do vedenia. Čo robíš vlastne? Hej, S tým ohňom zase, ešte raz, hlavné je vždy stav mysle. Napojenie na kanál a viem, čo chcem. Hej. Čiže keď človek, ktorý prevažnú časť dňa žije v stave my, čo dobre pre národ, toto ma trápi, že nie, je predpoklad, že žije už na tej minimálne 10. dimenzii. Hej. To je tá, ktorá už je nad čiarou ponoru toho, čo príde. A ten výklad toho, čo to je vlastne ten oheň na obrade, je v podstate, ono sa to zakladá na mieste sily najčastejšie. A teraz, čo je miesto sily? Dakedy bola celá zem miesto sily. Čiže ak viem, že robím to na mieste sily, to miesto sily sa vytvorí na tom mieste, kde som, nech je to kdekoľvek, lebo mysel rozhoduje, hej. Ak viete, že tak to je. Oheň by sa mal zapalovať, mal by to byť živý oheň, hej. Živý oheň zapalujeme s formulkou, že keď ho zapalujem, keď je nachystaný, môže byť poliatý aj benzínom, to je jedno, toto nie je až taký problém, ale zapalujem ho s tým, že poviem od živého ohňa k živému ohňu, hej. Čiže od živého ohňa vesmíru zapalujem živý oheň. Tým pádom sa vytvorí taká forma vesmíru, ktorú voláme plazma. Podľa mňa u nás zostal starý výraz vatra. Hej? To je napojenie na ra. Hej? Rusi majú kastor. No ja tam nevidím žiadne toto. Hej? Kastor, to je kostra, ale zase oni nevolajú kostra, hej? Že to je také. Čiže podľa tradície starovercov sa, keď je silná vatra, podľa mňa u nás to je silnejšie, tak sa vytvorí plazmové spojenie s nebesami. Tak vytvorí sa kanál na nebesia. To je to živý oheň, lebo ja som mu dal funkciu, že je živý oheň, ja ho napájam na zdroj života, hej, na centrum rodov, tým pádom sa vytvorí linka, je veľmi dobré, keď je veľmi silný, vychádza hore a preto v tradícii sa hovorí, že do živého ohňa zostupujú predkovia, hej, preto sa do ohňa hádžu obety, ktoré sú určené pre predkov. Ale to musím tak urobiť, musí to byť nesmie to byť žiadna živá bytosť, ani zviera, ani nič z kože podobne. My sme nikdy také, že házali sme do ohňa, to je ďalšia sprostosť. Ani zviera, nie že ešte človeka do toho hodiť. Čiže to je typické najčastejšie plody, ktoré mi vyrastú na záhradke, v lese, na poliach, alebo sú výsledkom práce rúk človeka. Hej? To znamená, môžete zobrať, hrste zrna, môžete zobrať chlieb, koláč, takéto veci to sú. Aby som ich dával predkom zase. Ja ich dávam predkom, to znamená, chytí sa do ruky, do pravej, hej, dám na srdce, alebo do ľavej, keď chcete dávať, toto zase nie je až také dôležité ako myšlienka, že chcem dávať, od srdca dávam a hodím do ohňa, ale viem, že dávam predkom, alebo keď niekomu konkrétnemu chcem dávať, viem komu, neviem, starý otec, keď viete, akože o koho ide, hej. A vtedy sa traduje, že sa vytvorí prepojenie a to, čo ja dávam do ohňa, to ide aj predkom, hej, lebo na tej druhej strane ešte mnohí sú tu do ďalšej reinkarnácie, pokiaľ nenaplnili misiu, hej. Čiže ja na nich myslím pozitívne a dávam im. Teda je to vlastne prepojenie, ako keby tok neutrín, hej, tak nejako by sa to dneska dalo. A taký oheň, to je posvetný oheň, keď som ho založil s tou formulkou od živého a k živému ohňu, ten sa nesmie hasiť a už vôbec nečúrať, alebo čo také, hej. Čiže taký oheň nech dohorí sám.
To zapaľovanie ešte je také, že malo by sa zapaľovať, to už také, toto už nemusíte brať až doslovne, malo by sa zapaľovať nejakým netechnickým prostriedkom, hej, tak keď je to leto, povedzme lupou, hej, ale kresadlom, ale ty nemusíš zapáliť priamo ten oheň, ty si môžeš zapáliť, povedzme, ja to robím tak, hej, že bude vata, alebo tie tampóny, čo sú kozmetické, keď to rozložíš, zoberieš kresadlo, a na tom odkrešeš, tak ty vytvoríš úplne prírodný oheň a od toho odpálíš povedzme faklu, ktorú môžeš mať kľudne aj v benzíne a ňou zapálíš oheň. Hej. Ideálne by to bolo tak, keby ste zapálili zo všetkých 4 svetových strán, lebo sú 4 živly. Hej, teda, hej, naraz od živého ohňa k živému ohňu a všetci zapália. To už je ako naozaj obrad, ale tá pointa je vytvoriť na tom mieste, kde budem slaviť, kde bude všetko dostatok, vytvoriť kontakt s predkami, súprimne. A tým pádom ale hovorím, do toho ohňa sa nesmie pluť a vôbec nejaké veci robiť. Na takom ohni ani neopekáme. Čiže zvyčajne sa potom robí tak, že urobí sa malý obranný oheň, tam sa nahádžu, nemusí byť veľký, tam sa nahádžu obety pre predkov a od toho a potom urobíte veľký oheň, na ktorom môžete robiť, ja neviem, variť niečo alebo podobne, hej. To je super, to je úžasné. A to sa môže robiť v hociaký deň, alebo to je... Pravda, a ja rozhodujem, hej. Áno, sú dní, ktoré sú lepšie, že vieme, čo je, tak vlastne Slnovrat vieme, čo je, hej. Ale toto, keď budete mať na mysli, tak ešte vám poviem jednu vec, no, možno neviem, či je dobre hovoriť verejne, ale